nejakej istoty? Dobrý deň, ja by som sa chcel informovať o jednej veci, že ma bijú v škole. Tak kto ťa tam bije? Takí veľkí chlapci. Veľkí chlapci, ty ich poznáš? Tam vedľa majú tredu a ma furt bijú. Oni sú skinheadi. Aha. No a vedia o tom učiteľky? Tá ani my máme také učiteľky, že oni sa nezastanajú nás. Tak by som to povedala rodičom, nech sa idú nesťažovať za učiteľkami. To už by malo... No ale ja by som aj povedal, ale ja sa bojím, lebo rodičia povedia, že čo sa nebránim a prečo sa nebijem. A ja sa lenže ja si myslím, že to bitkou by sa nič nevyriešilo. Z toho by si mohol mať aj ty zle potom, vieš. Však ja viem o tom, ja by som nechcel mať problémy, ale keď ma bijú raz taký veľčí... Tak to treba povedať rodičom. Ja som štvrták a mám 13 rokov. A oni sú starší, da kedy prídu dole a začnú mi nadávať, že čierny potka na také. Vieš čo, tak treba to riešiť s tými rodičmi. Presvedčiť rodičov, že sa nechceš s nimi byť, že sa to určite dá riešiť aj inak. A nech rodičia idú pekne do školy a nech povedia učiteľkám, čo sa u vás deje. Dobre, ja mám ešte jeden problém. No. Že my chodíme z partiu, mám takú väčšiu partiu, asi 20 nás je, a chodíme kradnúť medené drofty a plechy. A že by som s nimi už nechcel chodiť, a oni furt po mňa chodia, že poď, že ideme, mi dačo povedia, si vymyslia, že by ma rodičia pustili a potom také problémy mám. S nimi nechod, keď nechceš, nie? Hej, ale oni mi povedia, že no len poď, po moja mama vyjde a ona povie, že hej, takže môžem ísť von, a čo, keď mi mama... No, povedz mame, že nechceš ísť von, povedz mame, čo robíte v skutočnosti vonku. Hej, a mama ma so skutačom zabije. Koho? Tá mňa, keď sa za to, že nechceš ísť kradnúť? Za to, že som krádol. Za to, že si krádol. No bohužiaľ, tak si kradnúť nemal. Keď vieš, že to je zlé. Ale to není zlé, to je dobre. Není to zlé? A čo si myslíš, čo je to krádnutie? To je peniaze. Aha, no dobre, ale tie sa dajú zarobiť aj iným spôsobom. Ale počúvajte, viete, aký je problém, keď som čierny a bielý? Ty máš 13 rokov, tebe aj keby, že si fialový, tak by ťa nikde ešte... A prečo ma urážate? Čože? Ma neurážajte, prosím vás. Ja ťa neurážam, ja iba hovorím, že na farbe fakt nezáleží, keďže máš 13 rokov. Dobre. 13 by ťa nezamestnali nikde, ani keby, že máš hodakú farbu pleti. No ale počúvajte, jak si ja mám zarobiť? A kde si ty chceš 13 čo zarábať, prosím? Lebo nemáme doma čo jesť. Nemáte doma čo jesť? Nemáme. Ale rodičia, aby zarábali a nie ty. Ale rodičia, oni pijú. Pijú. Áno. A to potom ty musíš skradnúť? Áno, lebo ja mám 7 bratí a 3 sestry. A že by... sú ako staré? A oni, jedna má 15 a druhý brat má 17 a ostatní sú takí 13, 14, 11. Čo robia? A oni doma sedia. Doma sedia? Áno. No vieš, ale ty majú viacej rokov, ty už by si mohli nájsť aj normálnu prácu. Tá sestra robila jeden čas jak prostitútka, ale už nerobí tak. No to tiež asi nebola moc najvhodnejšia práca, čo ty na to. Ja by som už nechcel tak žiť. Ja keď budem dospelý, ja chcem ináč žiť. Však práve preto sa musíš učiť. Není problém, aby si inak žil, keď nechceš takto žiť len... Ale mne nejde dobre učenie, na mne sedia učiteľky. A všetko. Učiteľky, tak im dokáže, nemajú na teba preč sedieť. Začni sa učiť poriadne a maj dobré známky. Tak dobre, ale neviem, jak teraz oni ma potom zbijú, jak máme pojem, že som chodil kradnúť s nimi plechy. No, tak bohužiaľ, na to si mal mysleť asi predtým. No ale ja som predtým nemyslel, bo sme nemali doma čo jesť. A preto si nemyslel? A preto sa mi zastavilo myslenie, bo sme nemali... Zastavilo myslenie, lebo si nejedol? Áno. Aha, no to je zaujímavé. No vieš čo, ja si myslím, že by si mal prejsť s tým kradnutím, mal by si sa priznať rodičom. Ale to tí chlapci ma vyčapajú. A čo ťa vyčapajú? Keď im povieš, že nechceš ísť kradnúť, čo myslíš, že ťa zabijú, alebo čo? To oni sú toho schopní, oni chodia fetovať a tak. A za to ťa zabijú? Že som na nich bonzol, že chodia a kradnúť. Ale však ty nemusíš na nich bonzovať, povieš iba, že ty nechceš ísť kradnúť. Ale keď máme doma poviem a mama pôjde na dedinu robiť cirkus. A myslíš, že keď jej povieš, že si chodil kradnúť plechy, že ona pôjde niekam si zisťovať s kým a čo? Ona je taká, ona hovorí, že cigáni sú slušnejšie než biele svine. Aha. No tak buď slušnejší a nechoď kradnúť. Ale ja sa teraz bojím, už teraz som mali s nimi vonku a povedali, že za 15 minút prídu. No tak im povedz, že si
oblečený dobre a nechoď von. A to budem klamať a klamať sa nesmie. Aha, a kradnúť sa môže, hej? Keď to máš zvláštne zásady. A keby že nejete, tak čo by ste zrobila? Ja si myslím, že určite máte čo jesť, pokiaľ tvoji rodiče dostávajú prídavky. Prídavky, hej, také. Aj to nedostávajú po sestry a brati, aj kedy nechodia do školy a nemajú odrobené hodiny. No, vidíš, tak treba chodiť do školy. Juj, ale ja sa teraz bojím. Vieš čo, v prvom rade prestaň s tým kradnutím. To na 100%, ale neviem, jak im mám povedať teraz, čo si mám vymyslieť. Proste, že nejdeš s nimi, že už nechceš kradnúť, je ti toho zlé a chceš byť slušný. Oni mi povedia, že nemám robiť debiliny a že mám ísť s nimi. No tak im povedz, že nejdeš. Tak vyskúšam to potom, ale neviem, či sa mi to podarí. Aspoň to vyskúšaj. Na 100% to pôjde? Určite áno, keď im proste povieš, že nechceš ísť, lebo sa ti to nepáči a nesúhlasíš. A nemohol by som ísť do väzenia za to, že kradnem? A nepovieš do väzenia, čo máš 13 rokov. No a čo? No a čo, 13-ročný do väzenia nechodia. A ja by som rád išiel. Ty by si išiel rád do väzenia a čo by si tam robil? Aby som tam býval. Aha, no to je vynikajúci spôsob. Fakt ísť bývať do väzenia. Ale ja mám také veľa problémy, čo by som nechcel hovoriť na verejnosť. No, však nemusíš o nich hovoriť, keď nechceš. Len si myslím, že hlavne zase prejsť s tým kradnutím a ale ja už nekrádnem. Čože? Ja už nekrádnem dlho. Už 2 dní som nebol. Tak ešte prečo si hovoril, že kradneš. Ale 2 dní som už nebol. Už 2 dní si nebol a to je ako dlho? Tá dosť, hej. No ja si myslím, že sa dá aj dlhšie. Skús dlhšie. A vy ste takedy dačo kradla? Ja som nekradla. Ale kradli ste. Nekradla. Ja poznám všetkých. Pravda, že? Áno, keď ste bola malá, to ste kradla žuvačky. No vieš, že nekradla som ani žuvačky. Nemala som to zápotreby. A pokladám to za zlé, takže som to určite nerobila. A keby, že nemáte čo papať? Aj tak nekradnem. Skáďa vy môžete vedieť tak veľa o živote, keď nemáte ani 50 rokov? Aha, a myslíš si, že musíš mať 50 rokov, aby si vedel niečo o živote, alebo čo? Tam môj dedo zomrel v 49-ke, to neviem. No ja si myslím, že stačí aj mať menej rokov, ale... A vy máte koľko? A zistíš toho veľa o živote aj sám. A vy tam máte koľko roky? To sa nemusí zaujímať. Ale máte tak 13. 13? Tam by mali byť také niečo vedia, čo mali. No a myslíš, že v 13 rokoch niečo vieš, aby si mohol radiť ostatným? Tá vy by ste mohli vedieť. No ale ja nemám 13 rokov, vieš. Tá takých 15-16, nie? No dajme tomu. Cipana. No vidíš, keď sa budeš učiť, tak môžeš aj ty takéto niečo robiť, len musíš najprv prestať s tým kradnutím. A poznáte tú Lindu, čo tam robí? Lindu? Áno. Poznám túto Lindu. Ty poznáš Lindu? Teraz som jej už volal s takým problémom. Tá ju pozdravte, dobre? Dobre, pozdravím, ale ty mi slúb, že už nepôjdeš kradnúť. Tá dneska ešte pôjdem, zajtra nepôjdem. Nie, ani dneska už nechoď. Sa dohodneme. Každý druhý deň budem chodiť kradnúť. Vieš čo, to vôbec nepomáha, to budeš kradnúť tak či tak naďalej. Ale tam musím zmenšovať dávky, nemôžem hneď... No, ja by si myslím, že by si mal prestať rovno. Ak sa nechceš dostať na políciu. A keď sa dostanem na políciu? Tak pôjdeš do väzenia. Táto už nebudem také ja robiť v živote. No pravda, že? Prisahám, my sme slušné Rómovia. No tak sa tak aj správaj. A vy si čo myslíte? Počkajte, teta, nerobte to. Čo máš ešte? A že vy si myslíte, že cigáni sú dobrí alebo zlí? Vieš čo, ja si nemyslím nič, ale myslím si, že keď kradnú, tak sú zlí. Každý, kto kradne, je zlý. Takže aj biely, aj Arabian, aj taký? Hoci kto kradne, je zlý. No tak dobre, tak ďakujem. A vy sa jak voláte? Ja sa volám Natália. A prečo ste tak rozmýšľala? Ja? Prečo? Čo som rozmýšľala? Tak ja sa volám... A ja vám poviem moje meno. Štefan. Čo? Štefan sa volám. Stefan, super Stefan. Tak a volajú ma Tefan. Tefi ma volajú. A viete čo? Poznáte Pokec? Pokec? No poznám. No to si pozrite na Azete tam kedy chodím, keď mám peniaze do internet kaviárne a si pozrite Tefan Čonka. Tefan, Conka s malým C a všetko spolu. Dobre, ja si to pozriem, ale ty mi slúb, že už nepôjdeš kradnúť. Nie, a mám aj fotku, teta. Super, tak si ju poviem pozrieť. Tak sa maj, Štefan, ahoj. Dovi, Lindo.